Jedna možnosť, ako to pokaziť alebo ako mať nepresné tie dáta je pri samotnom skenovaní, to znamená, ak nedodržíš nejaké postupy a oskenuješ to halabala to nazvime, tak samozrejme môžeš znásobiť tú chybu toho skenera a mať teda nepresné tie 3D dáta. A druhá vec, ako to pokaziť je pri samotnom zarovnaní tých skenovaných dát na tie CAD dáta. Je to rozdiel v tom, predstavme si nejaký dlhý objekt, dajme tomu tyč, a ty máš tých spôsobov, ako zarovnať tieto dáta na seba viacej. Taký najjednoduchší je tzv. Best fit, kedy ten software zoberie vlastne spoločné body týchto dvoch objektov a snaží sa ich na seba napasovať tak, aby tá deviácia, to ako sa to rozchádza, bola čo najmenšia. To je samozrejme v poriadku, vtedy ti to vyjde ako keby najviac zelené, sa hovorí, ale pri niektorých aplikáciách máš vlastne zadané body, ktoré sú pre teba dôležité. Bol by rozdiel, keby spravím tento best fit a bol by rozdiel, keby tú tyč zarovnám niekde na spodku, tým pádom na spodu ona bude zelená, hej, tam sa to bude prekrývať maximálne, ale hore sa to už môže odchylovať. Hej, čiže hore ti to vyjde, dajme tomu nejaká deviácia milimetra a viacej. Čiže je rozdiel v tom ustavení samotného toho modelu, toho 3D skenu na ten 3D model.